Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na túto súťaž riešením úloh, ktoré nájdeme na oficiálnej stránke súťaže. Prípravné úlohy na súťaž z nášho štúdia. Sme na prípravnej úlohe číslo 5. Zázračný mešec. Pozrieme sa dovnútra. V projekte sú skryté postavy mačka, zázračný mešec a minca. Tu ich máme. Naprogramujeme tak, aby sa po štarte mačka spýtala, koľko minci potrebujeme. Po zadaní odpovede od používateľa mačka prikáže mešcu, aby potrebný počet minci vyčaroval. No. Prikáže mešcu. Ja ten mešec v podstate obídem. Prikážem to ako keby minci. A tá minca sa bude klonovať. Potom sa nad mescom objaví príslušný počet minci. Každá minca sa náhodne umiestni v hornej časti scény tak, aby nezakrývala ani mačku, ani mešec. Takže sme na mačke. Dáme si udalosti. Po kliknutí na tú zelenú zástavku sa tá mačka ukáže. To by malo byť v zlade. Keď sa mačka ukáže, tak zistíme, koľko minci chceme. Takže, koľko minci mám vyčarovať. Tu odpoveď uložíme do premennej odpoveď, to sa tam uloží automaticky. A tú odpoveď pošleme nie mešcu, ale priamo minci. Takže vyšli správu. Tú správu si môžeme nazvať ako chceme. Nazveme mu správa odpoveď. Je to iné. Dám iba odpoveď. Možno aj zmiekčením odpoveď. Táto správa odpoveď to je iné ako táto premenná odpoveď. Skúšame si, či to funguje. Takže máme tu mačku, otázku, dajme tomu 5. Správa bola vyslaná a nikto ju nepríjma. Príjme ju práve tá minca. Pri mesci môžeme dať, aby sa ten mešec tiež zobrazil. Pokliknú ti na toto, ukáž ma, to je vzhľad. Ukáž sa. Môžeme to vyskúšať. Máme tu aj mešec. Funguje všetko zatiaľ tak, ako má byť. Ideme na tú mincu. A minca bude mať udalosť po prijatí správy odpoveď. Keď tú správu príjme, tak začneme opakovať. Opakovať to by malo byť riadenie. Opakujeme toľko razy, koľko je hodnota tej premennej odpoveď. Tu nájdeme premennú tu. Je tu jeden zadrhel, to si ukážeme za chvíľu. Tak naklonujeme túto mincu. Klonovanie, kde by mohlo byť v zavade. Ukáž sa, prejdi veľkosne. V pohybe, pozícia. Kož sa to využijeme potom neskôr. Ale klonovať. Môže by udalosti. Vyšli správu, riadenie. Riadenie je klonovať. Naklonuj seba. Môžeme to vyskúšať. Takže dáme, že 3 mince chceme. A ešte musíme dať tú mincu aj ukázať. Takže stopka. A ukáž sa. To je vzhľad. Ukáž sa. Dáme to takto. Chceme 3 mince. Enter. Sa tu aj objavilo niečo. 1, 2, 3,
4. Prečo 4, keď odpoveď je 3? Pretože najskôr sa vytvorí jedna minca a tá sa naklonuje. Takže musíme ten počet znížiť o tú jednu pôvodnú mincu. Takže nebudeme vytvárať 3 klony, stačia nám 2 klony. Vždycky o jeden klon menej. Operácie, potrebujeme odčítanie a budeme odčítať odpoveď. Od odpovedí odčítame jednotku. Dáme to sem. Ideme na to. Opäť si dáme 4. A ideme počítať. Raz, 2, 3, 4. Presný počet. Urobili sme 3 klony. Jedna minca je pôvodná. No ešte tu je jeden problém, že tie minci sú na kope a prekrývajú niekedy. Teda vždy prekrývajú, schovávajú sa za tým mescom. Takže musíme zistiť pozíciu tej postavy. Mačka minus 182, minus 53. Takže dáme minus 182. To je x-ová. Na x-ovej podstate a záleží nám aj na x-ovej. Len dôležitejšia bude tá y-nová. Minus 53. A pozrieme si na mešec. Minus 45. Takže nejaké väčšie smerom nahor sú kladné. Vyskúšame, keby sme dali stĺpce od 0 a viacej. Takže naklonuj seba. A ako sa bude klonovať, to určíme pri štarte klonu. Také niečo by tu malo byť. Pri štarte klonu sa bude klzať 1 sekundu ten klon, čiže tá minca na náhodnú pozíciu. A tu musíme použiť nie toto, ale toto použijeme. X-ko použijeme náhodne. Od koľko dáme? Môže byť aj tie záporné, koľko tá mačka mala? Minus 182. To dáme od minus 180 do plus 180. Ale dôležitejšie bude to y. Tamto dáme tiež náhodne a dáme od nuly. A koľko je tam na vrchu? Presunieme si mačku stovka. Tak vyskúšame to dať od nuly po stovku. Čo to urobí? Takže spustíme to. Dáme 6 mincí. Pekne, len ešte vidíme, že to prekrýva sa a zadanie je, že sa nemá prekrývať. Tak zvýšime to, dajme tomu, je veľkosť 100. Nie, veľkosť to je 100. Tu je minus 45, neviem, či to určuje stred, alebo kde je určené, tak dáme tam vyššie číslo, dajme tomu od 20 a skúsime tuto dať 120. Dáme 10 mincí. Dobre, bo teda povolno vidíme. Takže vyzerá, že by to malo byť v poriadku. Týmto končím túto lekciu o zázračnom mešci.